Dnes sa v parlamente rokuje o novele zákona o sociálnych službách, čo je zákon, ktorým sa vlastne rieši existencia zariadení pre seniorov, pre zdravotne postihnutých občanov, alebo napríklad aj pre deti, ktoré majú vážne zdravotné problémy a ktoré musia byť v zariadení dlhodobej starostlivosti. Financovanie týchto zariadení je veľmi zlé v súčasnosti. Množstvo týchto zariadení má finančné problémy a dokonca hrozí ich zánik, krach, zatvorenie, čo pre klientov, napríklad pre seniorov, ktorí sú v týchto zariadeniach, znamená, že možno nebudú mať kam ísť. Preto ministerstvo práce pripravilo, hoci už sa blížia predčasné voľby, pripravilo rýchlu, ale jednoznačnú a dúfam aj účinnú novelu, podľa ktorej sa má zmeniť systém financovania. Zmena financovania spočíva vlastne v dvoch opatreniach. Poprvé, jasne sa stanovia pravidlá, podľa ktorých bude ministerstvo financií pravidelne zasielať peniaze zariadeniam sociálnych služieb. Tam ide o objem asi 40 miliónov eur ročne pre približne 200 zariadení, ktoré doteraz síce tieto prostriedky dostávali, ale veľmi nesystémovým spôsobom na báze dodatočných dotácií. A druhá zmena je zmena, podľa ktorej by klienti týchto zariadení mali prispievať spoluúčasťou najmenej vo výške 50% ekonomicky oprávnených nákladov na pobyt v takýchto zariadeniach. To znamená napríklad, ak pobyt v zariadení pre seniorov vychádza na približne 600 eur mesačne, tak klient bude musieť platiť 300 eur mesačne. Ale chcem podotknúť, toto pravidlo bude mať samozrejme výnimky. Výnimky, ktoré sú známe už v súčasnom zákone. Klient musí mať prostriedky aj sám pre seba vo výške 20% životného minima. Skúsim to vysvetliť na príklade. Ak napríklad pobyt v zariadení, respektíve miesto v zariadení, má ekonomické náklady tých 600 eur a dnes obec určila platbu pre klienta vo výške 200 eur, tak dôchodca, ktorý poberá dôchodok vo výške, povedzme, presne 200 eur, nezaplatí celých 200 eur poplatok pre zariadenie, ale 40 eur mu musí zostať ako tzv. Ochrana príjmu. Platí 160 eur. Po novom bude musieť obec určiť, že poplatok, ktorý platí klient pri nákladoch 600 eur, sú najmenej 50% tejto sumy, čiže najmenej pôjde o sumu 300 eur. Čiže ten poplatok pre klienta sa zdvihne z 200 eur na 300. Pre dôchodcu v našom príklade, ktorý má dôchodok práve tých 200 eur, to neznamená žiadnu zmenu, žiadnu jeho záťaž, pretože tak ako doteraz bude platiť 160 eur, a to z dôvodu, že má nízky dôchodok. Ale máme v zariadeniach aj dôchodcov, ktorí majú dôchodok pomerne vysoký, napríklad 500 eurový. Nie je tých dôchodcov veľa, ale sú aj takí. To znamená, že dôchodca s dôchodkom 500 eur, ktorý doteraz platil 200 a 300 mu zostalo, respektíve ich rozdal v úvodzovkách medzi svoje deti, tak po novom bude musieť platiť vyššiu sumu, s tým, že stále mu zostane 200 eur, respektíve suma tzv. Ochrany príjmu. Týmto spôsobom sa zabezpečí solidarita, pokiaľ ide o vyžadovanie poplatkov u klientov, ktorí majú nízke príjmy, nízke dôchodky, a naopak odstráni sa falošná solidarita, ktorej dôsledkom je finančné kolabovanie zariadení, pokiaľ ide o klientov, ktorí majú príjmy dostatočne vysoké. Ja by som rada spomenula ďalšiu výnimku, ak môžem. V týchto zariadeniach sociálnych služieb sa bohužiaľ nachádzajú aj deti, lebo naozaj sa rôzne ochorenia ani deťom nevyhýbajú. Preto som vo výbore pre sociálne veci práve predložila pozmeňujúci návrh, ktorý vyníma neplnoleté osoby z tejto platby, a teda ich rodičia sa nemusia podieľať touto 50-percentnou platbou na starostlivosti o dieťa umiestnené v sociálnom zariadení. Chcem ešte na záver zdôrazniť, že týmito zmenami sa zabezpečí aspoň z časti finančná udržateľnosť náročnosti prevádzky týchto zariadení. Novela bola pripravená v širokej spolupráci či už zriadovateľov, či samospráv odbornej verejnosti a získala širokú podporu. A
Ak sme sa bohužiaľ na sociálnom výbore napríklad stretli s tým, že poslanci za stranu Smer hľadajú zámienky, aby túto novelu nepodporili, tak ide o čisté politikárčenie a je mi veľmi ľúto, ak novela, ktorá má naozaj odborný charakter a ktorá má zlepšiť financovanie zariadení sociálnych služieb, má byť z dôvodu politikárčenia možno utopená v parlamente. Ale verím, že sa tak nestane a že prevládne zodpovednosť poslancov.